Sci-fi sa stáva realitou. Ray Bradbury v románe 451 stupňov Fahrenheita v 50. rokoch spomína veľkú plochu obrazovky. Stala sa skutočnosťou. Douglas Adams v knihe Stopárov sprievodca galaxiou z roku 1979 si budúcnosť kníh predstavoval tak, že na knihe stlačíte tlačítko a objavia sa písmenka. Bol predchodcom elektronickej čítačky kníh. Adamsové zvieratko Babel Fish z rovnakej knihy dokázalo po pripevnení k uchu prekladať automaticky z jedného jazyka do druhého. Google Translate v súčasnosti dokáže prekladať texty v 50 jazykoch sveta. John Shock a John Hook objavili počítačového červa, názov si vypožičali z knihy Johna Brunera The Shockwave Rider z roku 1975. Množstvo sci-fi predpovedí spojení s internetom sa viaže na amerického spisovateľa Williama Gilsona. Patrí medzi ne napríklad Matrix, ktorý predpovedal vznik internetu. Narážky na dnešné webové stránky môžeme nájsť aj v románe Vernona Viga True Names. V roku 1979 hovorí o četovacích miestnostiach spojených so sieťou počítačov. Čakajú nás ešte zrealizovať ďalšie sci-fi výmysly, ako sú napríklad Supermanové oči. Prvé pokusy urobila firma Cambridge Consultants, ktorá dokáže svojim prístrojom rozpoznať pohyb človeka, aj keď medzi nimi je 40 cm hrubá stena. Neviditeľný plášť Harryho Pottera rieši Hongkongská univerzita.